Takže čaute ľudia, dáme vás do nového videjka. V tomto videjku ideme pre koníka. Takže ideme pre konia. Si budeme musieť otvoriť, takže chvíľku. Opa. Takto si to otvorím. Lebo jo, to začnem plieskať teraz. OK, tak nie. Juj, dotiahnem. No. Je to tam. Je to tam. Yes. OK. I'm a strong man. Woman. No. Takže ideme si pre konia na lúke a už ho máme tam. Takže Kevin, ahoj! Idem dať ohlávku. Vás pozdravil prdom. Here it is. Takže, ideme sa prejsť. Ešte stále neviem kam. Neviem kam sa prejdeme. Ale ideme sa proste prejsť. No. Dáme mu ohľavku. Hýrkavu. Tak, ukáž. A ideme ho nech inde von. A ho. Ho. Kevin. Come on. With me. With your mommy. Ideme sa prejsť. Toto si ja musím ideme sa prejsť. No, takže taký môj plánik je, že sa pôjdeme prejsť tam hore. A uvidíme, ako mi to vyjde. Niekde tu. Ešte trošku kulhá na jednu nohu, ale to nie je nič, čo sa nedá vyliečiť. No. Takže, ja si vás chytím takto do druhej ruky. Lebo Kevin tu je takto, sorry za takéto zábery. No poď. Kevin je takto tu. Tu je Kevin. A ideme sa teda prejsť. A dobre ty. Ja sa vám musím za chvíľku. Takže sme na ceste. A som si musela zastaviť a vyhrnúť si rukavy. Bolo ako veľmi svíci sluníčko. Takže ja sa vydýcham. Necháme Kevina vydýchať, lebo sme vyšli na to kopcec. A pôjdeme a niečo vám... A neviem, niečo sa porozprávame. Tak môžeme ísť. Poď. Ideme sa prejsť teda. A to som chcela povedať, že tá nohu už má lepšie. A teda vlastne... Svieti mi slnko do očí. Teda vlastne je to lepšie. A stále ho musím takto obalovať, tú nohu. Aby ju mal vlastne v teple. Hej. Takže... Ale tak vlastne idem sa prejsť. A... Začala som mu dávať také semiačka, čo som vám spomínala. Volajú sa, že pestrec. A pestrec obyčajný a tomu sú klasické semiačka, ktoré mu vlastne len po vodičke, ktoré mu vlastne rozmixujem v takom mixére na smutíčka, aby to malo lepší účinok. A rýchlejšie to ten
organizmus akože spracoval. Chápeme sa. Takže asi tak. Chodí, poď? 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 Tak. No poď. Poďme, poď. No, takže už je to oveľa lepšie a uvidíme, ako to bude postupovať. Stúvaj. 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 No, takže klasický takýto style, hej, pre na kone, nič iné, nič menej, koň. Hlavné je, aby ste si zobrali koňa, hej, bez koňa nechoďte nikam. Takže Kevin, Lonška a možno ho aj vylonžem troška. To sa rimovalo trošku. Jeden záber o tom, ako krásne chodí. Ale neprebiehaj, Kevin. My sa tu ešte takto budeme pásť chvíľku. Som sa rozhodla, že ideme ešte takto na lúku a že ho trošku popasiem, potom pôjdeme naspäť. Keďže tuto pán sa rozhodol vyskakovať a jašica, tak som ho zobrala na loď a na nej sa ešte tak 3-krát splašil. A nemohla som to nejako natáčať, pretože sa mi nedalo. Ej, poď. Nie. Takže som ho zobrala na lonž a poradne vykrkovala a trošku sa aj rozkúsal, takže paráda. Ja, zlatý koník. Čaute ľudia, ja som vám chcela len povedať, že som s koňom už prišla vtedy domov, len som vám to zabudla natočiť, takže teraz vám točím akože koniec videa. Takže ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne to zdieľať video na vašich Instagramoch alebo nejakej kamarátke, kamarátovi. Budem za to veľmi vďačná, veľmi to môjmu YouTube kanálu pomôže a podporte zanechajte nejaký komentár. A budem sa tešiť z ďalšieho videa. Čus!